Ahojte moji milí amatérski kuchári, znovu vás vítam. Bolo to veru dlhý čas, kedy som bol bez vás. Nebol som vo väzení, ale stalo sa pár vecí, kedy som nemal čas natáčať, ale znova idem natočiť nejaké videjko. A dneska si pre vás pripravím granadír, takže som zvedavý, či vám bude chutiť. Verím, že áno. Akože upozorňujem, že lepšie ste nejedli, to je jedna vec, ale tak chcem povedať všetkým tým, ktorí budú mať také komentáre, že to sa tak nerobí, toto tam nedávaj. Vieš čo, keď to budeš robiť ty, tak to tam nedávaj, to je jedna vec. A druhá vec, ja si to robím tak, ako chcem, a keď nechceš, ani to nepozeraj. Ale vyskúšaj to najprv a keď to vyskúšaš a bude ti chutiť, tak potom zoberiem aj tú kritiku, že takto sa to nerobí. Ale ja chcem ukázať to, že ako to robím ja, ako to skúšam a že to dokáže urobiť každý. Takže poďme na to a ukážeme si, čo budeme potrebovať. Cibulu, slaninu, fajnové zemiačky, papriku. Ja teraz použijem štiplavú, ale samozrejme nie každý má rád štiplavú. Môžeme použiť cesnak sušený alebo normálny. Mám tu dva na výber. Ja použijem teraz normálny, ale keď nemám, použijem aj sušený. Nevidím v tom problém. Máme čierne korenie, sol, kyslé uhorky, ktoré nemôžu chýbať, olej, olivový a cestoviny. Používam cestoviny z jedného kusu. Myslím, že buď fliačky alebo takéto fusily, alebo farfále, no proste nič duté, lebo keď ich budem miešať a trochu vyššie ich rozvarím, tak by vyzerali ako blato dotrhané, tak radšej nech sú pekne v jednom celku. A v podstate môžeme začať. Dneska máme krásny deň, slnečný. Ako správny amatérsky kuchár varím v kuchynke, že piecka, je to trochu špinavé, ale niektoré veci sa nemenia. A takto. Takže poďme na to. Takže môžeme ísť na to a prvé si očistím cibulu. Použijem teraz taký veľký nožík, lebo som ho dostal ako darček, ktorý si vážim, a použijem ho vo videu, aj keď nie je úplne najvhodnejší na cibulku, ale vôbec to nevadí. Tu vidíte, že som trošku odkrojil z tej cibule, lebo nie vždy je tá cibula vnútri taká, aká by mala byť. A čo narobíme? Tento pekný kúsok si nechám a vidíte, tento je taký, že ho proste tam nechcem, tak ho dám preč. Buď ho môžem orezať, alebo ho takto prstami dám preč. Ruky som si umyl, takže rukavice mať nemusím, budem to jesť teraz ja. Ale keď chcete mať ten pocit, tak si kľudne dajte rukavice. Alebo napíšte do komentárov, či chcete, aby som mal rukavice, kľudne ich budem nosiť, ak vám to nejako bude lepšie vyhovovať a chcete pozerať. Teraz si cibulku nakrájam. Najlepšie, keď bude najemno. Takto si ju nasekám z jednej časti, z druhej časti. Z jednej strany, z druhej strany teda. A myslel som si, že dnes nebudem plakať, ale pravda je iná. Trošku plačem. Sú tam nejaké figle, keď nechcete plakať, že môžete žuvať chleba, alebo si tú cibulu najprv namočíte do vody. Lenže ja mám rád, keď
to proste štípe. Takže nech štípe. Snad to do toho jedla dá aj takú lepšiu, štiplavejšiu chuť. Nakrájam aj túto cibulku, lebo by jej bola škoda. Ja sa snažím tak variť, že není žiadny odpad. Ale tak keď už tam bol kúsok taký, čo sa nedá použiť, tak to je zbytočné dávať. No dobre, cibulu máme nakrájanú. No, vidíte, nejaká smietka dáme bokom, potom do koša, alebo do bioodpadu. Pôjdeme na slaninku. Nakrájam si slaninu na malé kocečky. Ono je dobre, keď si vždy niečo prichystáte popredu. A keď už to máte nakrájané, tak potom začať váriť. A len to hádžete do toho hrnca a ide to v podstate samo. Takto asi široké plátky. 1, 2. Pekne. Nie je to aj masné. V podstate však chuť vzniká aj tým tukom, tou masťou, takže sa aj nebojíme. A len tak teraz na také kocečky. Dlho som to nenatáčal, skúšal som nejaké krátke videá a neviem, ako to bude vyzerať, keď som si to teraz začal takto dávať na hrudník, ale môžem robiť 2 rukami, čo je super. Lebo prvýkrát som to natáčal tak, že som si držal v ľavej ruke, alebo ma niekto natočil, alebo to proste bolo na prd. Tak som zvedavý, čo to urobí teraz. Do budúceho dielu si trošku nabrúsim nožík, lebo sa trápim, ale čo už som si poplakal, tak sa aj trápim. No, cca takéto kocky. Neviem, ako ich prirovnať. Možno k malíčku. No, takže cibula, slaninka. Ja si očistím ten cesnak. A doma problémy s tlakom, že mám nízky tlak, tak nech si ten cesnak nedáva. Hovorí sa, že cesnak tlak znižuje. Takže kto má nízky, opatrne. A kto má vysoký, nech si dá. Aspoň sa trošku ukludne. No. A cesnak je zdravý, takže ja sa ho nejako nebojím, aj keď sem tam s tlakom mám problémy. Ale použijem ho. Cesnak očistený je. Takto si ho trošku pripučím. Je zvláštne, že keď sa takto rozpučí, tak neviem, či nejaké oleje alebo čo zo seba dostane, ale je krajší, voňavejší, fajnovejší. Takže nebojíme sa ho pripučiť. No, takže máme cibulu, slaninu, cesnak, ktorý niekto dáva a niekto nedáva. Ja ho tam teraz dám, takže tam. A očistíme si zemiaky. Neviem, koľko urobíme. Skúsim to tak na 2 porcie. Väčšinou robím bez receptov, ale krásne zemiaky teraz mali v obchode, tak sa na to už teším. Zemiaky keď čistím, viem ich čistiť aj nožíkom, ale takto robím tú šupku predsa len tenšiu a všetko. Žebra je väčšinou tých dobrých látok pod šupkou, no tak snad som najviac šupky nedal preč. A zemiaky si budem dávať sem. Idem si tam dať vodu a nech očistím tie rýchle zemiaky a zalejem ich vodou. Nech držia takú svoju
čerstvosť a potom ich prepláchnem, umyjem a nakrájam na kocky. Takže strih a idem ich krájať na kocky. Dobre, posledný zemiak ošúpaný. Už som aj strihom vymenil vodu, už som ich aj umyl, takže sú čisté. No, je tu pár šupiek, ale to potom vyhodím na konci. Keď budú lepšie podmienky, tak to bude mať trošku vyššie miesta na to. Ale dôležité je to, že ich idem nakrájať. Takže krájame ich, no aký bol veľký, asi takýto. Takže si ich nakrájam. Budem sa snažiť rovnomerne, nech sú všetky rovnako tvrdé, alebo teda rovnako mäkké, uvarené. Cca tak. A ideme. Tento na poli. Áno, keby je ten zemiak väčší, no tak urobím vyššie tých skrojov, ale chceme, aby tie zemiaky boli aj cítiť v jedle, takže ich neurobíme úplne malé. Niekto možno krája väčšie, niekto menšie, neviem. Kľudne napíšte postreh. Cca asi takto veľké zemiaky nakrájam. Ak ich budem mať nakrájané, tak ich hodím naspäť do vody. Nech neščernajú, nech sú stále čerstvé. Takže ja si takto nakrájam znova tie zemiaky. Akože nič sa nestane, keď ich nebudete mať úplne rovnaké. Proste len nech sú nakrájané. Ja dám teraz strih a vidíme sa neskôr. Dobre, zemiaky sú nakrájané. Teraz ich ideme variť. Dobre, do hrnca alebo do panvice sme dali studenú vodu, soľ a dali sme tam zemiaky. V podstate kúsoček od tých zemiakov môžu byť podliaté. Ja dám panvicu a uvaríme si ich do 90%. Nie úplne na kašu, ale tak, aby sa dali potom ešte miešať. Zemiaky vyskúšame. Pozor, keď otvárate pokrievku, aby ste sa neopálili. Dá sa povedať, že teraz by mohli byť tak na 85%. Ešte im necháme minútku, cca 10 minút sa varia a potom ich už odsedíme. Dobre, zemiaky sú odsedené. Odsedil som ich štýlom, držím pokrievku, pustím vodu a takto ich cedím. Studenú vodu pustím do umývadla. Či už kvôli trúbkam, aby nepopukali, kto vie, čo by sa stalo, ale tak, aby mňa tá para, keď sa vylieva, neopálila. Takže sú uvarené. Teraz si napustím opäť vodu a dáme variť cestoviny. Takže voda. Posolíme, nemusíme toľko, pretože slaninka tiež pustí sol. Zemiaky som posolil, nech sú vychutené, cestoviny stačia a dám pokrievku, no a počkám. Počkám, kým sa začne variť voda, potom tam dám cestoviny. A takéto máme prostredie, keď varíme. Vždy je dobre, keď môžete na chvíľočku pri varení vyjsť a užiť si toho čerstvého vzduchu. Takže takýto mám výhľad ja. A ideme späť do varenia. No dobre, pozrieme, voda by sa už mala variť. No dajme tomu, že už sa varí, bude sa začínať. Nemám taký silný sporák, takže beriem to, že voda sa varí. Cca nasypem cestovín nasypem o trošičku menej ako zemiakov, pretože tie zemiaky si tvar zanechali, dajme tomu aj to množstvo, ale cestoviny, keď sa uvaria, tak nám zdvojnásobia určite objem a bude to akurát. Ide mi totiž to o to, keď takto si vytvorím časť zemiakov, tu budú cestoviny, nech není jedného väčší pomer ako druhého, takže bude aj vyvážená chuť. Preto sa snažím variť tak, aby bolo
cca rovnako zemiakov aj cestoviny. Samozrejme pri varení ja rád aj počúvam muziku, ale tak musím ju vždy vypnúť, aby YouTube nezatrhol video. Takže som to vypol. Teraz kontrolujeme cestoviny. Cestoviny sa už varia, fajnovo. Ale ešte nebudú. Sú tak teraz, trošku to páli, ale tak nič strašné. A teraz sú ešte nie ani al dente, takže im určite ešte nechám 4 minútky. Ale nechám ich tak, aby neboli rozvarené. Aby keď ich ešte budeme miešať s horúcimi zemiakmi, s horúcou slaninou, došli v tej panvici. Takže teraz ich ešte nechávam a čakáme. No, cestoviny som odstavil. V podstate sa dovarili a sú také akurát uvarené. Takže ich idem odsediť a ideme pokračovať. No, keď máme cestovinky odsedené, tak pozerajte, ako to vyšlo. No, vyšlo to skoro, ak nie dokonalo. V podstate ako vždy. Dobre. A teraz kľudne na tej istej panvici alebo v tom istom hrnci sa bude pokračovať. Počkáme, kým sa rozpáli panvica. Potom dáme olej a nech sa to pečie. Dobre, panvica je v podstate pripravená. Všetko robíme zatiaľ na jednej panvici. Dám tam olej, aj keď idem robiť masnú slaninu, ale dám tam trošku oleja, nech je to jedlo masnejšie. Predsa len je to granadír. Dám tam jeden kúsok slaninky. Neviem, či to počuť na videu, ale už tak trošku ako keby sa smaží. Tak dáme najprv dáme na panvicu slaninu. Nech sa pekne osmaží a potom pridáme cibulu. Slaninke to trvá trošku dlhšie, tak preto ju robím prvú, aby keby dám náhodou prvú cibulu, tak cibula by zhorela. Takže je to kvôli tomu. Tak počkám teraz z každej strany, chvíľočku osmažím a pridám cibulu. Slaninka ako sa pekne pečie, tak ju jemne pomiešam. Nemala by skovová lyžička do teflónu, takže to môžem aj takto poprehadzovať, ale lepšie je drevenú varešku, ktorú si musím určite zohnať. A smažíme pekne do chrumkava. No, a keď je slaninka už takto nasmažená, keby cítite, tak to vonia brutálne. Ale však keď si to urobíte, tak to bude voňať. No, a teraz, keďže ešte viem, že ju budem chvíľu smažiť, tak tam dám do nej aj tú cibulu, aj ten stručík cesnaku. Robím cca pre 2 porcie, pre 2 osoby. Takže som to tak nejako urobil, aby sa to dalo urobiť do tej panvice. A dám tam kapku oleja. Nech sa to má ako smažiť. Slaninka samozrejme pustila, ale nie až toľko. A koštoval som slaninu, je celkom slaná, takže ju nebudem už dosálať. Ale nakoniec okoštujeme ešte všetko, keď to bude spojené. Určite dáme korenie a uvidíme ďalej. No, a môžeme ísť teda ďalej. Cibulka sa super robí so slaninkou, tak toto má nejako vyzerať. Nemá byť čierna ani zhorená, vysušená. Teraz je taká akurát šťavnatá aj slanina, aj cibula. Opakujeme to preto, lebo sme dali najprv slaninu a potom až cibulu po nejakom čase. A teraz urobím taký jeden malý trik, ktorý možno
Niekto vie, pre neho je to normálne, pre niekoho nie. Takže teraz zasypem tento základ, zasypem ho paprikou, potom ho budem miešať. A ak máte doma, alebo používate bujón, alebo máte vývar, tak tú papriku, keď sa osmahne, tak zalejeme buď tým vývarom, alebo ja to zalejem vodou, lebo vývar nemám. A chvíľočku papriku osmažím, vtedy sa trošku viac uvoľní tá chuť. Celkovo aj farba bude krajšia. Takže chvíľočku, nie dlho, lebo paprika by zhorela. Takže dajme tomu 20 sekúnd, ale nie na príliš silnom ohni, lebo tiež by mohla zhoreť. A teraz to zalejem. Super. Pomiešam. Dobre. Dám tam korenie. Nie príliš veľa, ale tak, aby to malo chuť. Tá paprika sa krásne spojila so všetkým, s tou cibulou, slaninou. A takto má v podstate byť. Len nie je tak silná tento sporák. Keby to silnejšie vie, tak by to bolo lepšie. No ale je to aj tak super. Ja tým pádom musím počkať chvíľu dlhšie, vy doma už by ste to mali pravdepodobne. A potom, po chvíľke, príde k tomu najlepšiemu, keď to všetko spojíme. No a ja som to teda takto už dorobil a ideme to vyskúšať. Keďže to máme hotové a chcem to ponúknuť aj svojim kamarátom, okoštujem to. Možno mi nebudete veriť, ale je to výborné. Ale mne tam chýba trošku toho cesnaku. Keďže už nemám ten normálny, čerstvý, tak dám trošku granulovaného. Vôbec to nevadí. Ak je po chuti, tak si ho tam doprajte. Soli je akurát, posolili sme vlastne zemiaky, trošku viac, trošku menej cestoviny. A teraz už to nesolím, len som to koreňol, pretože tá slaninka pustila do soli. No a myslím si, že môžeme ísť servírovať. Takže hotové jedlo. Pekne ideme naporcírovať. To som ja. Mne chutí, ja mám rád viac. Takže si dám takto. Kamaráti dostanú trošku menej. Alebo uvidím možno ešte, ako poslúchali. A čo si k tomu dáme? Čo sa k tomu hodí? Uhorka kyslá. Máme uhorčečky. Takže vyzerá to viac než parádne. Skúsim to dať takto, že nech cítite, aké to je. Okoštujeme. Je mi jasné, že mi veriť nemusíte, ale je to perfektné. Takže vyskúšajte. Ak sa vám páčilo videjko, dajte odber, môžete komentovať. A ideme ďalej. Dobrú chuť a dajte vedieť, ako to dopadlo u vás. A uvidíme, čo varíme na budúce. Čaute, milí amatérski kuchári.